Bože, o jedinú vec som ťa prosil. A ty urobíš čo? Ty prídeš a zatvoríš im bar. A mám ťa! To mám ťa, ty jeden! Ale Krista, tak to máš kreč! Ženia, rýchlo! Skrý sa! Prečo by som sa mal skrývať? Poď, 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 poď! No vol, Zips. Veľmi radi ťa vidíme. Ako kto? Ja ti chcem pomôcť, Mižu. Chcem ísť sedieť. Hranica. V stredu o 20.35 na Jojke.